Panica naša, Teba aniel Pánov pozdravil. Panna čistá, počneš Mesiáša, ľud z moci diabla vymanil. Počuj, Matka, naše vrúcne prosby, by nás nezasiahli pekla hrozby. Raz nech Boh Syn, Tebou zrodený, otvorí zas nám raj stratený. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Aj teraz môže zaznieť ľubozlúčná slovenčina na tomto mieste, kde máme svoju mamu. A tá rozumie každému. Či sú z Afriky, či sú z Číny, či sú zo stredu Európy. Každý môže sem prísť a prosiť Matku Božiu. Ona sa predstaví ako kráľovná presvätého ruženca. A tak prosme kráľovnú, aby sa nad nami zmilovala a dala nám tie potreby, o ktoré prosíme pri slávaní tejto svätej omše. Ale najprv na to pripravme svoje srdce a oľutujme všetky svoje hriechy. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavenú Máriu, vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa k Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a nech nás privedie do večného života. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Bože, Ty si matku svojho syna ustanovil aj za našu matku. Daj prosíme, aby sme zotrvali v pokání a na modlitbách za spásu svetla a mohli deň čo deň účinnejšie zvľaďovať Kristovo kráľovstvo, lebo On je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy Sudcov. Zhromaždili sa všetci mužovia Sychému a celého domu Melo. Išli a pri pamätnom dube, čo stál v Sycheme, ustanovili za kráľa Abimelecha. Keď to oznámili Joatámovi, on šiel a postavil sa na temene vrchu Garizim a zvýšeným hlasom volal: Počujte ma, Sychémčania, a Boh vypočuje vás. Raz išli stromy pomazať kráľa nad sebou. Povedali Olive: Kráľuj nad nami. Ona odvetila: Mám vari zanechať svoj olej, ktorým sa uctievajú bohovia i ľudia, a ísť sa vynášať nad stromy? Potom stromy povedali figovníku: Poď ty a kráľuj nad nami. Ale figovník im povedal: Ako? Môžem azda zanechať svoju sladkosť a svoje výborné ovocie a ísť sa vynášať nad ostatné stromy? Povedali teda stromy viniču: Poď a kráľuj nad nami. On odvetil: Vari môžem zanechať svoj mušt, ktorý rozveseluje bohov i ľudí, a vynášať sa nad ostatné stromy? Povedali všetky stromy bodliaku: Poď a ty kráľuj nad nami. On im odpovedal: Ak ma naozaj chcete za kráľa, poďte a odpočínte si v mojej tôni. Ak nie, vyšľahne oheň z bodliaka a strávi libanonské cédre. Počuli sme Božie slovo.
Pane, z Tvojej sily sa kráľ raduje. Pane, z Tvojej sily sa kráľ raduje. Pane, z Tvojej sily sa kráľ raduje a veľmi sa teší z Tvojej spásy. Vyplnil si túžbu jeho srdca a prosbu jeho perí si neodmietol. Pane, z Tvojej sily sa kráľ raduje. Vyšiel si mu v ústrety s požehnaním, na jeho hlavu si vložil korunu z rídzeho zlata. Prosil si od Teba život a Ty si mu ho daroval, život dlhý, navždy a na veky. Pane, z Tvojej sily sa kráľ raduje. Veľká je jeho sláva, lebo mu pomáhaš, ozdobuješ ho velebou a nádherou. Robíš z neho požehnanie pre všetky veky, blažíš ho radosťou pred svojou tvárou. Pane, z Tvojej sily sa kráľ raduje. Aleluja, aleluja, aleluja. Živé a účinné je Božie slovo, rozsudzuje myšlienky a úmysly srdca. Aleluja. Aleluja, aleluja. Pán s vami. I s duchom Tvojím. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva Tebe, Pane. Ježiš povedal učeníkom toto podobenstvo. Nebeské kráľovstvo sa podobá hospodárovi, ktorý vyšiel skoro ráno nájsť robotníkov do svojej vinice. Zjednal sa s robotníkmi na denári za deň a poslal ich do svojej vinice. Keď vyšiel okolo 9. hodiny, videl iných, ako stoja záločivo na námestí. I povedal im, choďte aj vy do mojej vinice a dám vám, čo bude spravodlivé. A oni šli. Vyšiel znova okolo 12. aj okolo 3. hodiny popoludní a urobil podobne. Keď vyšiel okolo 5. popoludní a našiel iných postávať, povedal im, čo tu nečinne stojíte celý deň. Vraveli mu, nik nás nenajal. Povedal im, choďte aj vy do mojej vinice. Keď sa zvečerilo, povedal pán vinice svojmu správcovi. Zavolaj robotníkov a vyplať im mzdu, počnúť s poslednými až po prvých. Tak prišli tí, čo nastúpili okolo 5. hodiny popoludní a každý dostal denár. Keď prišli tí prví, mysleli si, že dostanú viac. Ale aj oni dostali po denári. Vzali ho a šomrali na hospodára. Títo poslední pracovali jedinú hodinu a ty si ich postavil na roveň nám, čo sme znášali bremeno dňa a horúčosť. Ale on jednému z nich odpovedal, priateľu, nekrivdím ti. Nezjednal si sa so mnou za denár. Vezmi, čo je tvoje a choď. Ja chcem aj tomuto poslednému dať toľko, koľko tebe. Alebo nesmiem so svojím robiť, čo chcem, či na mňa zazeráš, pretože som dobrý, tak budú poslední prvými a prví poslednými. Počuli sme slovo Pánova. Drahí bratia a sestry, rozmýšľal som, že čo povedať na tomto milostivom mieste. Tu sa zjavila Matka Božia, tu sa tie 3 deti s ňou rozprávali a prvé, čo sa jej spýtali, pôjdeme aj my do neba? Skúste sa to spýtať sami seba. Pôjdem aj ja do neba? Čo preto robíme? A mama, Panna Mária, nám povie, aby sme uskutočnili 5 vecí. 5 vecí, ktoré patria do jej programu, ktoré nám zanechal Ježiš, ale ona ich odporúča znova a znova pre každého, kto chce nasledovať jej syna. A tak prvá vec, ktorú Mária odporúča, je modlitba. Uznajme si, všetci s ňou máme problém. Aj my kňazi. Ján Pavol II, svätý pápež, jemu hovorili, svätý otec, my keď sa modlíme, tak sme už pri 2. desiatku roztržití. A on hovorí, ja už pri 1. A predsa katechizmus katolíckej cirkvi povie, že modlitba je zápas. A páter Pio ten najčastejšie zápasil s ružencom v ruke. Modlil sa
aby zvíťazil. A tak aj my. Modlíme sa tak, aby sme zvíťazili, aby sme v našich modlitbách zvíťazili nad tým, čo nás premáha, čo nás trápi, čo nás sužuje, čo nevládzeme. Jednoducho Mária dáva ruženec ako zbraň. Ale iba tomu, kto chce bojovať. Ak nechceme bojovať, nevybojujeme nič. Ale máme ruženec, ale nie to, aby sa hompala v aute, hej? Ale aby sme ho držali v rukách a modlili sa. Modlitba srdcom. Takto povie Panna Mária. Povedala to síce Medjugorje, ale by som povedal, že Medjugorje je pokračovanie Fatimy. Modlitba srdcom. Ja to veľmi rýchlo prirovnám ku žehličke. So studenou žehličkou môžete spraviť na najvyš dieru niekde. Ale s rozohriatou dokonale vyžehlíte všetko. Rozohrejme svoje srdce, keď sa ideme modliť. Aj s ružencom v ruke. To je prvá vec. Modlitba. Druhá vec, ktorú odporúča Panna Mária, je mať čisté srdce. Zosnulý pán biskup Baláš, ktorý ma svetil za kňaza, tak ten hovoril, že treba mať hygienu duše. Hygiena duše. My chceme piť čistú vodu, chceme dýchať čistý vzduch, chceme mať zdravé potraviny a pritom máme choré srdcia. My potrebujeme, aby naše srdcia boli zdravé. Keď budú zdravé srdcia, čisté srdcia, budeme vidieť aj Boha. Sám Ježiš to slúbil v blahoslavenstvách. A ďalšia vec. Srdce, ktoré je čisté, nedokáže nenávidieť. Dokáže odpúšťať. Dokonca aj tým, ktorí mu ublížili. Čistota srdca. Preto bojujme a nebojme sa zohnúť kolená a vyznať a nažalovať na seba, že taký som a toto nevládzem a toto som spravil zle a prosiť Pána o odpustenie. Čo mi to prináša? No jednoducho, ja by som povedal, že je to najlepší vankúš na spanie. Čisté srdce. A keď mám čisté srdce, je tu tretia vec, ktorú mi Panna Mária odporúča. Sväté prijímanie. Je veľa ľudí, ktorí prídu na svätú omšu, ale nejdu k svätému prijímaniu. To ako keby ste išli na svadbu a nepočúvali hudbu, netancovali a ani nejedli. No tak na čo ste tam išli? Ale ideme na svätú omšu, aby sme jedli, lebo sa chceme posilniť. Sväté prijímanie není za odmenu, bol si dobrý, dostane. Nie. Sväté prijímanie je posila. Nevládzem, preto idem. Raz mi povedal jeden pán, nerozumel som tomu, musel som dlho nad tým rozmýšľať, mám toho strašne veľa, preto idem na 2 sväté omše. Rozumiete tomu? Nevládzem, mám toho veľa, idem na 2 sväté omše. V niektorých mestách je to možné, že z jedného kostola prejde do druhého, kde je o pol hodinu ďalšieho svätá omša. Ale tu nejde o množstvo. Tu ide o to, že ja tomu verím, že Pán mi pomôže. Že je pokrmom mojej duše a že ja budem vládať, lebo mám Božiu energiu. Silu od Neho. To je tretia vec. Svätá omša, na ktorú Panna Mária pozýva čím častejšie. Nie iba v nedeľu, ale čím častejšie. My potrebujeme silu každý deň. Štvrtá vec. Panna Mária odporúča Božie slovo. Čítať ho a uvažovať nad ním. Priznajme si, častokrát to Božie slovo máme odložené desi v poličke, padá naň prach, máme, hrdíme, že máme, hej? Ale kto z vás prečítal celú Bibliu? A koľkokrát ste to stihli za život? Stretol som teraz jedného dôchodca tento týždeň a hovorí, tak, Sväté písmo som už dočítal tohto roku, už ho mám prečítané znova, hej? Teraz idem čítať takúto knižku a ukazoval mi peknú knižku, ktorú mal vybratu. Ale som sa povzbudil pri ňom, že on povedal, že už som stihol, a to je pol roka, hej, je august, že už som stihol prečítať celé Sväté písmo. Božie slovo nám totiž vlieva to Božie do srdca. A keď príde nejaká situácia, tak nám to Božie slovo v tom srdci zazvoní. Možno vtedy, keď ho čítame a možno vtedy, keď sa stretneme s nejakou situáciou. Poviem vám, raz som stretol takého potetovaného človeka, ako omalovánka celý. Až som sa zrozil a začal som vtedy uvažovať nad ním a viete, čo mi vyskočilo, aké Božie slovo? Nesúďte, aby ste neboli súdení. A vtedy som si povedal, že naozaj ja neviem, aký je jeho životný príbeh, neviem, čo on zažil, neviem, čím sa otrápi, neviem, prečo je on taký farebný. Prečo ho chcem súdiť? A preto som si povedal, nebudem na ňo pozerať so súdením. Nesúďte, aby ste neboli súdení.
A to je možno iba jeden moment taký, že to Božie slovo nás usvedčí, presvedčí, upozorní, napomenie, posunie, aby sme nepadli do bludu a do hriechu. 5. vec, ktorú Panna Mária odporúča, je dobrovoľný sebazápor. Tých detí sa tu spýtala, chcete sa mi obetovať, chcete sa obetovať Bohu? Keď som bol prvýkrát vo Fatime, tak ako ste po niektorí z vás prvýkrát tu, tak boli na týchto zábradliach obrovské písmená a bolo zrozumiteľné, že v každej reči, ktoré existujú, tam bolo napísané: chcete sa mi obetovať? Chceme sa aj my obetovať? Viete, čo robili tie deti? V najväčšej horúčave dňa nepili vodu. A povedali, toto obetujeme za tie úbohé duše hriešnikov. Alebo svoju desiatu, ktorú dostali od mamy, lebo oni bývali 3 kilometre odtiaľto. Toto miesto sa volá Kovada Íria, ale oni bývali v Alžustrel, tam pôjdeme zajtra, tak oni tú desiatu, ktorú dostali, dali chudobným, chudákom, mrzákom, chorým ľuďom. A povedali si, budem hladný, ale to obetujem Bohu. A keď nemali čo obetovať, našli prhlavu a šteklili si nohy. A tú bolesť obetovali Panne Márii za obrátenie hriešnikov. Dokonca prišiel ku ním anjel a povedal, keď niečo robíte a obetujete to Bohu, tak vždycky povedzte, Ježišu, z lásky k tebe a za úbohé duše. A tie deti to naozaj robili. Malé deti, ak to rozumejú robiť 9, 10 a 12 ročné dieťa, prečo by sme to nevedeli urobiť my? A Panna Mária povie, že modlitba a pôst, to je ten dobrovoľný sebazápor, sú tak mocné, že dokážu zastaviť aj vojny. A ak si spomeniete, tak keď bolo vo svete veľmi zle a pápež František to použil asi 3-krát počas svojho pontifikátu, vyzval celý svet k prísnemu pôstu, aby sa všetci kresťania postili za jeden úmysel. Práve za pokoj, za mier a za ten nešťastný COVID. To bolo vtedy, keď tak veľa ľudí zomieralo. To sa môže už iba spomínať. Ale dôležité je to, čo nám tá Matka Božia chce povedať. 5 vecí, ktoré by mal robiť každý kresťan. Nie preto, že musí, ale preto, že miluje a preto, že chce prísť do neba. Takže si ich zopakujme. Prvá vec bola modlitba. Ale modlitba srdcom. A Panna Mária povie, každý deň svätý rúženec. Takže modlitba. Druhá vec, čisté srdce. Teda pravidelná svätá spoveď. Viete, kedy treba ísť na spoveď? Kedy si umyjete ruky? No keď ich máte špinavé. Kedy treba ísť na spoveď? No vtedy, keď máme špinavé srdce. Ideálne raz do mesiaca, ak treba, tak aj 2-krát do týždňa. Nebojte sa toho. Svätá spoveď je pre nás, je to milosť Božia. Tretia vec, sväté prijímanie ako posila, ako energia od Boha, že spolu s Ježišom zvládam všetky udalosti a všetky trápenia. Štvrtá vec, sväté písmo. Aby som vedel, čo mi Boh chce povedať. No keby pipne SMS-ka, tak pozriem, aha, toto mi napísali títo. Hej? Ale keď mi Boh prehovorí, častokrát nevieme, čo nám hovorí, lebo neotvoríme, nečítame, nespoznáme, čo Boh mne teraz v tejto chvíli chce povedať. A piata vec, dobrovoľný sebazápor. 5 spôsobov, ako milovať Boha, 5 spôsobov, ktoré mi pomôžu k tomu, aby som sa dostal do neba. Prosme o to Matku Božiu, aby sme to pochopili, ale vedeli aj uskutočňovať. Aby sme naozaj na tej púti, na ktorej sme teraz, naštartovali sami seba. Ja to poviem tak ako stará Škodovka, že niekedy ju bolo treba roztlačiť, ale keď už naskočila, už jazdila. Hej? Aj preto sme na púti, aby sme sa naštartovali, naskočili a už potom, aby sme poriadne žili. Amen. Bratia a sestry, Ježiš, syn Panny Márie, je náš pokoj. Preto ho dnes s dôverou prosme za Boží ľud a za pokoj vo svete. Ježišu, syn Panny Márie, žehnaj nášho svätého otca pápeža Leva a miestneho biskupa a všetkých biskupov a kňazov, aby v neporušenej viere viedli tvoj ľud po ceste spásy. Prosíme ťa, vyslíš nás.
Ježišu, Boh pokoja, daj nech sa vo svete upevní pokoj, založený na spravodlivosti, slobode a láske. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ježišu, Spasiteľ sveta, prived na cestu spásy všetkých, čo ťa hľadajú s úprimným srdcom. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ježišu, náš život, žehnaj a ochraňuj všetkých členov nášho pútnického spoločenstva, aby sme stále žili v Tvojej milosti. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pani Ježišu, Syn Márie Panny, zmiluj sa nad nami a vyslíš naše prosby. Daj, aby sme pod ochranou Panny Márie, Matky Cirkvi, premáhali pokušenia, zmáhali sa v čnostiach a všade šírili Tvoju lásku a pokoj, lebo Ty žiješ a kráľuješ nad veky vekov. Keď si niesla Matička do chrámu, panovníka zeme i neba, obetou si dala najvyššiemu toho, čo vzal viny na seba. Plnej skrúšenosti Bohu svoje slova a žiadosti chceme povždy Krista milovať, krížom svojím ho nasledovať. Požehnaný si, Pane Bože, všetkého stvorenia, pretože sme z Tvojej štedrosti prijali tento chlieb. Obetujeme Ti ho ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stal chlebom života. Požehnaný si, Bože, všetkého stvorenia, pretože sme z Tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme Ti ho ako plod viniča a práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Príjmi nás, Pane, v duchu pokorných a srdci skúšených a naša dnešná noc. I nájde zaľúbenie v Tvojich očiach, Pane. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Na chválu a slávu. Všemohúci Bože, láskavo príjmi dary svojej cirkvi, ktorá vo vtelení Tvojho jednorodeného Syna vidí svoj počiatok. Daj, aby sme s radosťou slávili toto hlboké tajomstvo Ježiša Krista, ktorý žije a kráľuje na veky vekov. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče všemohúci a večný Bože, skrze nášho Pána Ježiša Krista. Lebo anjel z neba zvestoval Pane Márii, že Tvoj Syn sa pôsobením Ducha Svätého stane človekom, aby spasil všetkých ľudí. Ona s vierou prijala nebeské posolstvo a s veľkou láskou nosila v nepoškvrnenom lone Ježiša Krista, ktorý splnil prislúbenia dané vyvolenému ľudu a zjavil sa svetu ako očakávaný vykupiteľ. Skrze neho kláňajú sa Ti zástupy anjelov a večne sa radujú v Tvojej prítomnosti. Prosíme ťa, pripoj k ním aj naše hlasy, keď spoločne voláme na Tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na vysostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na vysostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prv, než sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho
a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a píte z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje zmrtvý vstanie vyznávame, kým neprídeš sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmrtvých vstania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev rozšírenú po celom svete a veď ju k dokonalej láske, v jednote s našim pápežom Levom a s našim biskupom Josém i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli v nádeji na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, aby sme si zaslúžili účasť na večnom živote v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom jej ženíchom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, v ktorých si mal od veku zaľúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. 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 Voláme sa Božími deťmi, aj Máriinými deťmi, a nimi aj sme. Preto sa modlíme s veľkou dôverou. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na vek. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska nech je medzi nami.
Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkov. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi o zdravie. Telo Kristu nemá zachová pre život večný. Klaniam sa ti vrúcne, Bože večitý, pod spôsobom chleba.
Modlíme sa. Dobrotivý Oče, zvelebujeme ťa s Pannou Máriou a s celou cirkvou, lebo si nás zahrnul veľkými milosťami, ako svätý Ján zaplesal, keď pocítil prítomnosť Božieho Syna v lone panenskej matky. Daj, nechaj my s radosťou príjmame Ježiša Krista, vždy prítomného v oltárnej sviatosti. O to ťa prosíme skrze Krista nášho Pána. Amen. Moje diecéze, skadiaľ pochádzam, Banskej Bystrice, je takáto modlitba po svetom príjmaní, ktorú sa modlíme za nové kňazské povolania. Prosíme ťa, veľkňaz Kriste, daj nám nových svätých kňazov, lebo len z Eucharistie nové ľudstvo zbožne žije, lebo len z tvojej obety sa náš svet znova posvetí. Amen. A sme teraz pri Panne Márii, Matke Božej, a tak vás pozývam, aby sme zasvetili seba a svoje životy jej nepoškvrnenému srdcu. Viete, častokrát kresťania nerozumejú, čo to je zasvetiť sa. Ja vám to poviem takto. Je rozdiel, aby prišiel niekto ku vám na návštevu, on príde na pár hodín, možno aj dní. Ale zasvetenie znamená, že mu strčíte kľúčiky do ruky a poviete mu, buď so mnou stále, kedykoľvek prídeš alebo odídeš, máš tu kľúče, stále buď u nás. Tak aj my dajme Matke Božej tie kľúče svojho srdca, aby stále bola u nás a v našom živote a aby sme spolu všetko s ňou zvládali. Nepoškvrnené srdce Panny Márie, plný dôvery prichádzame k tebe. Chcem sa ti zasvetiť celkom ako tvoje dieťa. Navždy sa ti zasvecujem a darujem. Zasvecujem ti celý svoj život, svoju dušu, svoje schopnosti, radosti i úspech. Všetko, čím som, čo mám a čo robím, všetko nech je tvojim majetkom a vlastníctvom. Bez akejkoľvek výhrady nechávam vládnuť tvoje nepoškvrnené srdce nado mnou, nad mojou rodinou a nad všetkými, ktorými chceš zveriť. Stále chcem myslieť na to, že ti patrím, že ma vedieš a ochraňuješ. Nepoškvrnená matka, sľubujem ti, že ti budem zasvecovať obety a snaženia každého dňa, že sa budem s láskou k tebe modliť ruženec a oslavovať tvoju pamiatku. A tak uzmierovať Boha za všetky urážky i tebe spôsobené bolesti. Matka, tvoj som teraz i na veky. Skrze teba a s tebou chcem navždy celkom patriť Ježišovi. Amen. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choďte v mene Božom. Celá krásna si Mária,